...kde máš jasný pohľad na vec pre tvoje rituály. Vyber si z veľkorysých možností a rob svoj výber s čistou hlavou. Staň sa členom Rituals by Goodwill a preskúmaj svet, kde vymeníš zahmlené predstavy za jasné možnosti. Goodwill. Goodwill. Pre osoby staršie ako 18 rokov. Všetky podcasty za po sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Korporátne vzťahy SRO 204. časť Miláčik, si doma? Miláško, kde by som bola? Nehovor tak nahlas, lebo som uspala po hodine malého a keď ho zobudíš, tak ťa normálne zabijem. Uh, Luci, <laughs> áno, trochu pokonejšie. Máme návštevu. Prosím? Ježiš, pardon, dobrý deň. Uh, Prepašte, Miloš nepovedal, že niekto príde. Dobrý deň, Prepáčte, že ruším. Ja som nechcela, ale Miloš ma presvedčil, aby som na chvíľu prišiel ku vám na kávu. Jasné. Keď za sebou ťažší deň v práci, tak som ho pozval, že to trochu preberieme. Zvládneš to, láska? A otázka je skôr, či to zvládne tu Richard. Uh, prepačte, je tu neskutočný bordel a, a buď tu plačú deti, alebo ja. <laughs> Niekedy pozrieme rozprávky, ale aj medzi tým sa veľa plače, takže... <laughs> Miláček, ne, nepreháňaj. Nie, ne, ne tiež do plaču. <laughs> Ale naozaj nechcem vyrušovať, vidím, že sa so to nehodí, radšej pôjdem. Ale, nie, nie ostaň. ostaňte, naozaj. Ríšo, pokojne si sadni, donesiem kávu a niečo pod zub. Zlatko, môžeš ísť so mnou do kuchyne, prosím ťa, na chvíľku? Už idem. Ríšo, hneď som tu. Miloško, toto sa fakt nerobí. Vidíš ma, v akom som stave? Vidíš to? Je tu totálny neporiadok a o chvíľu musíš ísť spolucko do školky. A okrem toho nemáme doma, ale že nič pre návštevu. Ja som nestihla aj na nákup. Luci, prepač, ale Richard dnes dostal hodinovú výpoveď a šlahlo to s ním o zem. Úplne nás vydesil. Chcel som ho zobrať na pohotovosť, ale odmietol. Nevedel som, čo robiť, tak som ho zobral k nám, že sa o tom trochu porozprávame, nech mu je lepšie. Milačiňa, čo keby si to niekedy urobil aj so mnou? Vieš, že porozprával by si sa. Tiež to potrebujem, som tak 5 minút pred kolapsom a ty doniesieš návštevu. Vidíš vôbec, ako som oblačená? To je nočná košela? Áno, Miloško, to je nočná košela. Ja som totiž nemala časa prezliecť. Dobre, dobre, dobre. Pochopil som, vybavím to rýchlo, potom skočím pomalu do škôlky a nakúpiť. Ježiši Kriste, kým sa vrátim, bude večer. No vidíš, aspoň si už nemusím prezliekať tú nočnú košelu. Všetko, čo zaznie v Marakue, zostane v Marakue. Marakua Passion Podcast je duševným vlastníctvom Myšky a Števa a ako nám povedali, neprajú si, aby sa z tohto podcastu citovalo v iných médiách. Tak to skúsime rešpektovať. Díkes. My vlastne pokračujeme v našej sérii takých tých skvelých slovenských maliarov. Mali sme tu Mareka Ormandíka a dnes sme radi, že naše pozvanie prijal napriek tomu, že nepohybuje sa momentálne v Bratislave, pretože je tu horúco. Presne, čo by tu robil? Ale napriek tomu prišiel vlakom aj keď ten vlak meškal, tak sa proste dostavil aj to Andrej Dubravský. Vítaj. Vítaj. Ďakujem za pozvanie. Ja mne napadlo, že, že nepohybuje sa v Bratislave, bo je teplo, tak si hovorím, že či by sa ti roztopili farby, keby si tu bol teraz. Mm, skôr záschli by vidíš mm -hmm. to, uh -huh. Vídeš, evidentne týdne. mám Chápeš. o tom veľkú znalosť, ako Vidíš, ako sme my na tom maliarsky, takže v pohode. Ja som jak ja herecký. Myslím Nie si, je. že si na tom lepší, ako my maliarsky. Okay. Ale napríklad viem, na ktorý Keď mám dobrý deň, aj kruh. Ale mi sa strašne páčia také tie, a to sa začalo pred rokmi robiť, a že tie kresbičky detské, jednak to, že to začína byť brutálne populárne, že si to ľudia dávajú tetovať ako, ako e, rodičia, čo je super. Takže niekto z, na, zobral ten nápad a jak pozrel na tú kresbu, tak tomu dal tú 3D podobu a ušili to. No a ty si ako, ako ako dieťa, že aká bola vlastne tvoja cesta k maľovaniu? Ja, to brutálne je taká dobrá otázka. Že... <laughs> to Áno, že či, či, si aj ty mal hey. fázu hlavonožcov, alebo hneď si nakreslil niečo a všetci, že wow, Andrej, mal kovať... som, ešte keď som bol v maternici, ale ne, uh, mal som <laughs> fázu hlavonožcov určite aj. Máme veľa detských kresieb odložených, aj ľudia hýkali, že wow, jak som popredu a... Fakt? Takže od začiatku bolo cítiť ten talent. Bolo asi, hej. Mhm. A čo bolo, že bolo také, že... to také prekvapivé. Väčšinou zvieratka som kreslil. O, vlastne teraz kreslím zvieratka. A m, to, to som už viackrát spomínal, že uh, teraz som objavil veľa takých kresieb, že ako všetky zvieratka, ako že cikajú. Vieš, že opička cika, psík, cika mačička, slonik cika všetci... Akože tvoje? tvoje moje, kresby, hej, čo som kresla v detstve, no, v škôlke, hej, hej. A ja, som, možno to je preto, že som sa pomočoval asi do 13, že možno s týmto má súvis, ale... Určite. Potom som sa prestal pomočovať, takže... Takže aj zvieratka prestali cíkať. ale nie, akože bolo, to fajn. asi ja som veľa kreslil v škôlke, aj, aj mimo vlastne stále som kreslil. Ale toto je podľa mňa, akože, čo sa týka toho, tejto akoby vyprázdňovania, tak ja by som si v živote neuvedomila, kým by som nebola mama a nemala dieťa, že nakoľko to je naozaj že veľká životná vec pre ten, ten mm -hmm. vývoj toho dieťaťa, že, že tí deti ako to robia prirodzenia do tej plienky a neriešia to, tak v jednom momente nad tým musia mať kontrolu mm -hmm. a to je že normálne veľká vec a toľko knížiek je o tom, mm -hmm. najmä čo sa týka že akože, povedzme ako to je, kakania, áno, že to není sranda, no a my není sme si tým sranda. tiež doma prešli a vôbec to, vôbec to nebola sranda. Toto, čo občas budete počuť, to je Andrejkov pes, ktorý <laughs> sa ešte stále volá len pes, lebo sa mu hľadá meno a je úplne rozkošný. A občas nám dá na, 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 na vedomie, takže uh, toto sorry. je inak úplne ako, že čerstvá vec, uh -huh. hej? Uh, no asi dva týždne ho mám, je to tak spontánne. Uh, rozhodnutie, ktoré ešte ani úplne neprebehlo, ale ja som išiel v dobrej nálade z výletu. Z Tatiera som sa zastavil v Podbrezovaji u mojich kamošov vo farme Dolinka a oni sa ma opýtali, že či nechcem čivavu a ja, že nechcem, ale potom sa mi prihovoril psík a tak som si ho zobral. Hej, čiže mm. máš to takú ako do ešte riešiť, že či to dokážeš ty vo svojom životnom oh. štýle s tým psom fungovať, hej? Ah, asi, hej, ale asi už je to môj pes, len ešte mám také vieš, ešte nemám sáčok na hovienka ešte vlastne <laughs> Inak neviem, ja ti čo dám, mám... keď by si chcel. Dobre, dobre, <laughs> <laughs> že ešte vám tak vyhováram. Aj úplne cítim ten tlak spoločnosti, že ako ľudia chcú odo mňa, aby môj pes mal meno. Ale však musí mať meno. Uh, akože ja by som tiež chcel mať, aby mal nejaké meno, ale akože ja dúfam, že nejak príde, lebo zatiaľ som skúsil asi tri a uh, nič sa mu nehodilo z toho. Uh -huh. Takže čakám na to správne meno už asi Vieš, to pomáha to, lebo potom budeš vedieť, mm. ako ho privolať. Hej, má som... To som ti práve chcela <laughs> povedať, že, no. že hey. ono to možno ani nie je o tom, že že tý, tým ľuďom sa to možno mm. čudné, ale že oni si chcú uľahčiť tiež prácu hey, na hey. to, ako na toho psa volať. A... Ale vieš, že ľudia sú takí, že hneď uvidia psyka je, jak sa volá. Áno, Vieš, wow, ako keby to bola nejaká samozrejmosť, chápeš? Tak ono zasa pomáha to tým, že ja som vlastne, keď som si ja adoptoval psa, tak som prešiel takým tým tou fázou, že mi úplne vlastne trebolo, vlastne som sa úplne premenil na totálneho cvičiteľa psov, hey, takže wow. som chodil na tréning, okay. angažoval som si ho psychologa a tak ďalej, že naozaj som, ako, wow. že to, naozaj som to vyhrotil. Ale zase štievko tak funguje? Ty, mm -hmm. Ja tak fungujem, že keď niečo, mm -hmm. tak naozaj už potom akože do posledného detailu. A práve ten psí psycholog mi hovoril, že to pomáha kvôli tomu, že ten pes a to, ako ty vyslovuješ to meno, mm -hmm. tak to je, aj pre neho je to istý spôsob identifikácie He -he. a to je niečo, čo ho potom môže aj upokojovať. Zároveň cez to meno môžeš veľmi veľa, ale samozrejme Môžeš volať aj psík a môžeš v podstate dosiahnuť ja volám pocem, efekt. pocem napríklad. Pocem môže byť. Podľa mňa on si myslí, že sa volá pocem a celkom dobre to funguje. funguje Ale ako, ja, som má, ja som mal vždy mačky a ja som aj taký mačkový človek a takže teraz si úplne sa zoznamujem s tým, že čo to je. My sme so Števkom teda tak relatívne veľmi v podobnom čase si obidvaja zadovažili Havinka. Ja som celý život nemala psa, však ani Števko a teraz vlastne úplne nám z toho tak preplo, lebo je to taká zaujímavá vec, že sa ti otvorí zase taká ďalšia komnata a podľa mňa je to naozaj, že také zase prijatie iného vzťahu, inej lásky a je to brutál. Podľa mňa je to brutál, akože nie, tiež nie som rada a nerada robím na ľudí tlak, lebo je to na každom a proste musíš, ty máš takúto predstavu. Presne. Že... A nemusíš mu dať hneď meno, proste príde deň, hej, kedy hej. sa na teba pozrie a ty budeš vedieť, že sa volá takto. Ja mám dve mačky Anešku a Soničku a veľmi pekné mená majú, si myslím. A Sonička bola úplne hneď jasná, že ak som sa na ňu pozrel. To je inak halus, že to no, takto máš. Úplne. A tá druhá, Aneška, tak tá bola asi pol roka tá druhá, ale ja, <laughs> teraz má pol... veľmi pekné meno a má ho rada. Čiže <súr> <a rekenia. súr> to je Ti, tak prišlo. Skres tie psie tréningy som práve prehodnotil, že som mal obrovské predsudky voči čivavám Čívavám predtým. No, predsudky v tom zmysle, že som čivavy považoval za také malé, ústrašené, Vždy to bolo frustrované uh -huh. psíky, ktoré veľa štekajú a také hlučné. No? Ale že vlastne ako keby trošku hlúpejšie. Ale musím povedať, že s filmom chodila na tréning jedna Čívava naozaj dopriali tréning uh, pre tínedžerov a prišla jeden ústrecha na Čívava a odchádzala jedna sebavedomá panička, ktorá vlastne dostala wow. najviac bodov na skúškach. Ja môžem sa tam aj ja prihlásiť. No <laughs> Nie, to počka, je ale že väčšina... miesto psa, alebo uh, miesto psa, no. Ja by som tiež chcel od takto odísť ako sebavedomá, sebavedomá uh -huh. A máš pocit, že toto ti chýba? Každému podľa mňa trošku mm. by prospelo akože Také zdravé na nejakom sebavedomí alebo nejakej sebaistote popracovať, akože mne určite. Som ale ako v pohode som na tom celkom dobre, neobávajte sa. <laughs> nie, nie, však to je vôbec, super vec. Veď, veď práve, že je dobré, že sa máš zanalýzovaného a, mm -hmm. a že o tom vieš, že to zasa, A tak sebavedomie je to aj taký tlak spoločnosti, keď si spomenul to spojenie tlak spoločnosti, že človek by mal mať sebavedomie vystupovanie a tak ďalej. Ale tak zase povedzme, ty sa vyjadruješ skrz tie obrazy a to mm -hmm. je tvoje vyjadrenie, nee, takže ty nemusíš byť nevyhnutne verbálne zdatný a mať... E, ne, neviem, vieš, aké... No ja si to úprimne celkom užívam, lebo najprv som bol taký, že keď som bol mladší, že strašne som chcel ako bojovať proti tým predsudkom voči maliarom, že hej, maliari sú proste alkoholici alebo proste nejakí bonviváni alebo neviem čo, tak ja som sa snažil akože piť juicy celerové alebo proste nebyť bonviván a proste byť taký akože organizovaný alebo neviem čo chápeš. A vlastne teraz, že vlastne si tie predsudky do určitej miery užívam, že môžem robiť nejaké uh, odveci veci, alebo písať na sociálne siete nejaké sprostosti a vieš, ľudia sú takí, no to je maliar, vieš, že s tým ako keby, že tak Rozumiem. pracujem nejak tam tak vedomejšie, že mi to dáva nejakú akože takú slobodu v nejakej takej seba prezentácii. Ja som hovoril aj o Marekovi Ormaníkovi, tomu som písal potom, ako som si vypočul tú epizódu a zrovna aj my, keď sme spolu telefonovali ešte pred týmto podcastom, tak som si uvedomil, že obidvaja máte ako, tak prepačte, že vás dám do jednej skupiny, skupina Maliari, ale že zrovna obidvaja obi disponujete takým veľmi príjemným hlasovým fondom a zvučným, pevným hlasom hlasom. Čiže som myslel práve, že tvoj prejav je taký možno tichší alebo taký introvertnejší, čo neznamená, že keď má niekto zvučný hlas, nemôže byť introvert, takže nemyslím to takto, ale že, že máš taký veľmi razantný, pevný hlas, takže v podstate... Som to trénoval. Ale nie. <laughs> Aby som s tým chlapom, vieš, očaril. Mňa strašne teraz zaujalo, že som si všimla, ako ťa sledujem na sociálnej siti, že toto leto sa mala pocit, že si veľa v prírode a že sakra si sedal na turistiku. Že, že či toto nejaké je, súvisí trošku možno aj s tým, lebo som počul, že vlastne ty si veľa sám. Že to malierské povolanie Hej. je v tomto také, ako že... Ne, nepríjemné, akoby, že či ti to ako, Ale že ja do istej miery... Príjemné. Áno, že či, presne, že, že, ti, že ako s tým hey, pracuje, hey, že hey. kedy ti to už vyhovuje, kedy už cítiš, že toto už niečo sa začína diať, čo ti nevyhovuje, neviem, ak si povedal, že prestaneš jesť, lebo ty si schopný zabudnúť na jedlo a, a, potom musíš ísť von, alebo že, že čo to je a prečo je tá turistika, že či to tak prirodzene no, prínulo? úplne prirodzene, ja som totálne vášnivý turista, ja mám rád prírodu, aj hory, aj lesy, aj všetko, že akože odjak živá, aj som vášnivý hubár že keď rastú huby, tak táto sezóna, akože sa teším, že nerastú, lebo úplne nemám také, keď som v ateliéri alebo v meste alebo doma a nechodím na hubačku a vidím, že rastú huby a všetky Instagramy hubárske sledujem, všelijakých hubárskych influencerov a keď vidím plné košiky, tak Fakt? ja mám úplne pocit, že mi život preteká pomedzi prsty a že... Čo mám z toho, že že som úspešný maliar, keď nemôžem ísť na hubačku kvôli nejakej ďalšej výstave. Teraz je strašne špeciálne leto, lebo vždy som mal, že úplne na konci leta výstavu nejakú, že v septembri alebo koncu augusta alebo tak. A teraz som vlastne mám jednu až 23. oktobra. V Galerii White and Vice v Bratislave, áno, 50. áno. 50. všetko všetko Povedz, Čiže že ešte raz 23. To oktobra toto naozaj, eh, akože uh -huh. spomeňme, no, to je veľmi zaujímavé. Vlastne po 5 rokoch budeme mať v Bratislave výstavu. No, tak to je veľká No a to som vlastne chcel povedať, že toto leto ja som si dal totálne prázdniny asi od nejak, takmer od apríla až do možno, skoro 2, 3 mesiace, takže asi najdlhšie prázdniny za nejakých 5 rokov, čo som kedy v živote mal. Čiže bol, si nemával vôbec? Akože úplne len tak trošili linku pozvolná, ale nie tak, že, že by som mal pocit, že by som si nejak ukrajoval z, zo života, alebo že keď som mal chuť proste vypadnúť, vieš, na Liptov, alebo na Gemer, alebo do Tatier, tak som proste išiel a nemal som žiadne výčitky. Takže strašne som si užíval toto leto a chodil som. Natúry, jak Podľa mňa najhoršie na týchto slobodných povolaniach je presne to, že ty máš výčitky, že keď si niekde preč, tak vlastne nepracuješ a že by si mal, ale potom je to presne to, čo si povedal, no, že tak že... super, tak ja som akože, viem za toto dostať také peniaze, ja som uznávaný na celom svete a neviem ísť na, na hryby. Hey, hey, tak to, hey. je... to je strašný život. Je? No. Je? <laughs> no, ale nájsť, ale, no, nájsť, hey, nájsť hey, ten hey. moment, kedy si povieš, lebo ja si to presne, že konečne mám voľno a ja si to neviem užiť, lebo vlastne mám taký pocit, že ale to voľno je podmienené tým, že nezarábam peniaze a že či to je OK. Preto to, je to treba plánovať. Ja sa, sa je v tom, to co, hrozné, robím, neviem. Poču, tam ja tam nájsť tak, mňa. že ja som panna, čiže ja keď si naplánujem, že napríklad teraz si plánujem, že v isté obdobie idem na výlet a teraz len ako keby brainstormujem, kde presne, potom prídem na to, že kde presne, potom, že čo všetko tam chcem vidieť a robiť. A striedam vždy nejakú pasívnu dovolenku s aktívnou. Ona aj na tej pasívnej <laughs> som aktívny, ale <laughs> tak myslím, že, Rozumiem. že vlastne aj keď som mori, tak chcem každý vidieť inú pláž a tak ďalej, že mám rád, keď je to pestrofarebné, ale potom mám rád také tie meské dovolenky, kde presne chcem navštíviť aj galériu, vidieť nejaké múzeum, povedzme, jak sa zaujímam o tých majov, tak proste to s niečím spojiť a tak ďalej, keďže ja teraz hovorím o New Yorku, že zase plánujem, lebo ten New York ma proste dostal. Čiže a to mi pomáha, takže asi ja vytvorím ten čas a vlastne celé to moje pracovné úsilie sa vlastne ako keby je toto svetlo na konci tunela, že viem, prečo pracujem, viem, na čo konkrétne zarábam a ide to všetko tam. Potom si to užijem, a potom začnem odznova a mám naplánovaný iný výlet. A to mi pomáha presne v týchto pocitoch toho, že, že keď tak treba vedieť aj oddychovať naplno. Totálne. Len, no hej, akože ja vlastne preto som sa odsťahoval mm, vlastne na tú dedinu, aby som aj ten uh, tie pracovné periódy akože že aj počas nich mal akože lepšie dní, chápeš? Rozumiem. Lebo ja som mal, keď som vyštudoval školu, tak som bol aj v Bratislave nejaké leta, predtým, než som si kúpil dom. A fakt som mal pocit, že keby som chodil do, do práce, uh -huh. vieš, keď som chodil do ateliéru každý deň električko a presne som sa tešil na to voľno, alebo vieš, že na ten víkend a to som si povedal, že wow, že takto nechcem žiť, ty kokos. No, v tej obci je to také akože viac organickejšie, vieš, že počas toho dňa, že vidieš von, trošku niečo urobíš na zahrade, ideš sa okúpať, pomaluješ, že je to také... Ano, a že vlastne tá, to intenzívne pracovné obdobie je také, neviem, že viac, viac si vieš ten deň užiť. A máš pocit, že aj preto si možno išiel týmto smerom, že od malička, že, že je to presne to, že si nevieš predstaviť, že si ten korporátny typ, ktorý dodržiava nejaké pravidlá, sa nastanú také opičky vlastne, vieš? No, to lebo si ja mám... neviem predstaviť, že by som chodil do roboty každý deň. Akože no, no ale ja mám, vieš, ja mám napríklad vlastne taký predstaviť. pocit, že to v podstate nikomu úplne nevyhovuje. Akože sú ľudia, ktorí nevedia robiť tý, úplne tie rozhodnutia, takže asi im robí dobre, keď niekto trošku rozhoduje za nich. Lebo toto nie tiež úplne jednoduchá robota, vieš, že ty si musíš byť pánom toho času, tej jasné, disciplíny. Jasné. Ale že myslím, že aj to je dôvod, že prečo si, že prečo robíš akože kvázi maliara? Kože nikdy som nemal normálnu prácu, takúže nikdy som našťastie nebol zamestnaný, musí poklopkať, ani dúfam, že sa mi to v živote nestane. Uh, no a robím maliara, lebo to nejak začalo dosť rýchlo akože fungovať a chod, kedy som sa rozhodol, že budem maliar a ma to strašne bavilo, tak proste som bol a nič, sa, nič Nevidel neskúsil, som nejaké inej vlastne. iné cesty, akože páči sa mi taký koncept, že keď sa niekto zamestná, že za minimálnu mzdu, akože aby skúšal aby nejak skúmal, že neviem, podmienky, že pracujúcej chudoby, alebo proste, že... Počuaj, teraz počúvam podkaz Ľudskaz. No, Myslíš, že to je on? Hej, Čonka, Juraj Áno, čonka, teraz mm, a normálne hej, mi odišiel tým, pekel, že, mm, že, niekto toto robí. Hej, ja som, ja som o tom už počul už predtým a presne som si hovoril, že ty koko, že ja by som sa zamyslel, že na družstve vo vlejšej ešte dávno pred rokmi, že len tak, aby som to nejak vyskúmal, nie že by tam boli nejaké problémy, ale že len aby som videl, že akože aj niečo iné, ale potom vlastne potom som mal výstavy a nemám kedy sa... On, teraz pre... to, akže, tak len som to začala počúvať, len no najprv vlastne začal, urobil uh, si normálne takéto to učiteľské minimum, alebo čo to je, išiel vlastne samozrejme na východ, aby vlastne. Ale že čím on prechádzal, lebo to je človek, ktorý v podstate uh, má politológiu, myslím, vyštudovanú, bol žurnalista nejaký čas a vlastne dva roky učil. A učil samozrejme uh, menšiny a podobne, čiže sa stretával a robil to vlastne preto, aby to celé pochopil, lebo si povedal, že je pekné o tom hovoriť, ako niečo nefunguje v tom systéme, ale pokiaľ v tom systéme nie si a nezažívaš to, tak ťažko môžeš robiť nejaké zmeny. Samozrejme, to bolo náročné a v podstate ho zase tá spoločnosť a ten systém, ktorý nefunguje, vyhnalo, aby, aby nepokračoval. A teraz robí v nejakej fabrike mm -hmm, za minimálku. Za 670, koľko je minimálka? Za tento plat. Dobrovoľne, aby zase a proste presne povedal, že ak si vy myslíte, že, že ten, ten kapitalizmus funguje tak, že proste všetci máme tú rovnakú šancu a možnosť fungovať, že nie je to celkom tak, že ono, tam je veľmi jasná hranica toho, že kto je tam za pásom a kto tam je. Už ako keby administratíva a uvedenie nehovorím hej, a nie len akože fyzická, ale veľmi psychická jasná hranica toho, že vlastne istí ľudia sa nikdy nikam nedostanú, pretože nejolíš. Rozumiem, nie šanca. ale zároveň on to robí dobrovoľne, vieš. A ja viem. To ale... chcem povedať, že napriek tomu, že ho obdivujem a chápem, že to je jeho nejaký sociologicko-pracovný výskum, ale je rozdiel, keď robíš niečo dobrovoľne a no, šakam, je to Ale on akože to robí fán. práve preto, aby tam aby tie. Iný rozdiel, keď je gôli to presne, keď si na to odkaz, mm -hmm. keď výskumu, pretože no. ty si zrazu všímáš v kategórii pozorovania a je, keď je to tvoj denodenný život a nemáš inej možnosti a je to tvoja povinnosť. No vedi tak... ale to práve on hovorí. On nehovorí o tom, že tí ľudia môžu robiť niečo iné. Práve. On sa zaoberá tým, že ako je to hrozné, že nemôžu robiť nič iné a že vlastne to nie je také jednoduché, nie je to úplne ich no, chudoba. Je že proste o toto sa má postarať ten systém a ten štát. A že ty vlastne ty si na hranici totálnej chudoby, pracujúcej chudoby. No presne, že veľmi pekné, že proste takíto ľudia existujú a že je to veľmi zaujímavé, ale presne je úplne super, keď si to môžeš vyskúšať lebo vieš, že to skončí. He a oboha. To, no. Vražedné psyché, symfonický orchester a prípad Cervanová živo. V piatok 11. októbra v Edison Parku v Bratislave. Veštiálna a sexuálne motivovaná vražda mladej medičky, ktorá šokovala celé Slovensko. Teraz vám tento prípad prinesieme ako nikdy predtým v sprievode symfonického orchestra Slovenský symfonici. Zažite mrazivú atmosféru, dramatické zvraty a emotívnu silu hudby na jedinečnom večeri, kde sa zločin stretáva s umením. Vstupenky iba na zapotur.sk Zapotur.sk ty si aj vyrastal v takomto dedinskom prostredí? Ja že som mal babku tam presne, uh -huh. vo vedľajšej dedine. Takže, Čiže hej, od malička je ti to blízke, že nie? Od malička je mi to veľmi blízke, hej, hej. Uh, jasne, pomáhal som v záhrade trošku. Ako, no, moja babka predala ten dom, keď som mal 14 rokov a sa odsťahovala do Šurian, do bytu, Takže mne to vlastne veľmi chýbalo, bo ja som tam strávil vlastne všetky prázdniny a víkendy. A... Ale akože ja som sa tam presťahoval, uh, alebo ten dom som si kúpil možno z nejakého sentimentu, že som si myslel, že budem akože zažívať zase to detstvo alebo niečo také, ale vlastne teraz som si uvedomil, že tam vlastne nie sú žiadne stromy, len polia, to je vlastne medzi nitro a novými zámkami, čiže je to jedna z najteplejších oblastí, najsuchších na Slovensku a bez nejakej prírody, čiže bol to taký, no neviem, keď si kupujete domy, keď máte 26, tak asi to není úplne že je najlepšia voľba, čiže vidím, ale zase mi to otvorilo oči, akože v mnohom. Ale sú tam zase luky a polia, takže sú tam včeli. Sú, sú tam polia, je tam totálna akože polnohospodárska púšť, Hej. že veľa tam toho, akože, myslím, je, je to, aj keď si pozrieš nejakú mapu, tak to je akože jedna z, z častí Slovenska, kde je akože naj, najviac narušená tá biodiverzita, alebo Čiže, tak. no jasné, to si všetci myslia, že wow, že vidiek, že tamto strašne žije a tak, ale tie polia sú akože nekonečné a tam vlastne ten hmyz nemá žiadnu potravu, čiže v meste alebo okolo akože ľudských sídel je v podstate viac včiel a tak. Preto si to Abo začal vlastne tak vlastne vysievať a trošku si tam presne, začal. Presne, presne, uh -huh. potom som sa začal vzdelávať a tak ďalej. No a je teda, ty prepínaš vlastne medzi režimom týmto kvazi dedinským uh -huh. a potom vlastne medzi mestským režimom. Presne tak. Uh -huh. A ešte tam je taký kontrast, keď si to uvedomíš, že ty máš strašne veľa samoty, potom ju prekladáš prekladaš samozrejme kamarátmi a ešte keď si zoberieš, že dedina a potom New York, tak to je, že obrovský kontrast yeah. máš medzi tými vecami, uh -huh. že či bol nejaký, či to bol zámer, alebo že či to tak proste vzniklo. Akože ono to nie je až taký extrémny kontrast, lebo vlastne aj tak v tom ateliéri som stále sám. Čiže vlastne keď 10 hodín malujem v New v ateliéri, tak je to také isté ako keď v Rastislaviciach. No a potom jasné, že je rozdiel, že keď odtiaľ vylezeš, tak sa s nejakými ľuďmi stretne, že čo je okolo teba. <laughs> že ale, ale v New je strašne ľahké akože byť sám, že to je tiež, alebo aj dokonca osamelý, akože moc sa mi to nedieje, keď nechcem, ale neviem, poľa Bratislava je, že super na také ľudské interakcie, akože veľkosťou aj pohodlnosťou. Akože ja si ja tiež sa myslím. Vždy strašne teším, že také dva mesiace v roku strávim v Bratislave nejaké zimné a je to fakt, že moje obľúbené obdobie. Ja si myslím, že to je tá, tá <laughs> veľkosť toho za... mesta, aj to, že už sem prúdia nejaké, však už dlhá že sme akože súčasť nejakej civilizovanej Európy, ale že je to presne, ako hovorí, že keď chceš sa stratiť, veľmi rýchlo sa dá, ale keď chceš akože žiť, tak hey, aj, aj hey. to sa dá, akože dobre, nie je to New York, ale... Sa zamyslo. Nie, áno, že... Uh, už som plánuje ten výlet do New Už no, no, plánuje no, ten no. výlet do New a už som zvedavý na tie typy, čo uh -huh. mu povieš. Hmm. Ale... Je, typov. Je, to tak, je to tak, že vlastne tá Bratislava má takú... A to mnohí aj kamaráti, ktorí prišli, povedzme, z veľkých miest uh -huh, a prišli uh -huh. napríklad na víkend do Bratislavy, tak nakoniec ocenili, že to je presne taký ten... Dokonca niektorí povedali, že takýto predmestie Paríža, akože v dobrom slova zmysle, uh -huh. kde sa cítiš dobre, cítiš sa komorne, ale zároveň tam máš istý druh anonimity, že také, že vieš to namiešať, že to není ani, že úplne Big City, že sa tam tráti, že ťa to, Vieš tam vytvoriť eventuál pokoj, ale zase je to dostatočne veľké na to, že zase to není úplne, že... Vlastne, keď si to uvedomuješ, že aj keď by vaš také predali, jak ja v tej mestskej časti, že ty stále hovoríme o veľmi dostupnej, ja som v devinskej, aha, aha. stále o, do, máš dostupnú, akoby... ale pôvodne som z Lamače, čiže stále aha. akoby nebola, som úplne blízko, ale že keď si zoberieš tú, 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 tú časovú vzdialenosť, ktorá je, že ja naozaj, to, čo sa veľkým proste mestám nedeje, že ty si ideš sadnúť do centra vlastne kamarátmi na nejaký drink alebo len tak na Jasné. kavičku a vlastne vo veľmi rýchlej časovej dimenzii si naspäť doma v tom úplnom kľude, je, že toto to je, super. toto je niečo veľmi špecifické, podľa mňa, čo nemajú ako by hlavné no, tak v New Yorku to není, pretože v New Yorku to máš tú svoju štvrť, ktorú sa teda no, pohybuje. Môžeš. A keď si predstavíš, mm. že by si toto mal prežiť, vieš čo, ja by vám, ja neviem, kde niekde v Brooklyne, treba mm -hmm. zdajeme zdajme tomu. A... Tak to... nechodíš do Manhattanu na kávu. Akože keď, keď si, to predstavíš, že vlastne tam máš ísť na kávu, aby si potom prekonal celú tú cestu, tak sa radšej povieš, Ja vždy, aj keď niekde kde bývam tak, alebo že neviem, mám tam nejakého milenca, že na dva mesiace a potom už úplne hovorím, že vieš, čo sa stiahuje, my nám už sa nebudeme stretávať. <totipravene> že, Haha, ty si veľmi, že ty si veľmi vtipný a ja, že... Hmm. Ale ja to myslím vážne. To by akože komu by sa tam chcelo cestovať 40 minút. Ty si dosť že... praktický človek, no, že? No veľmi. Akože. Ja sa vždy, akože v ňorku som sa to veľmi naučil, akože v rámci toho susedstva, akože fungovať, že hneď očekujem, že kde je železiarstvo, kde je reštika, kde budem jedávať, kde budem nakupovať. Prečo železiarstvo, železiarstvo? Tak furt potrebuje nejaký klinec alebo neviem, Rozumiem. nejaký šmierky Čiže šmierke, normálne alebo sa. kladivko. No, no, no. Takže nevýtvarné potreby, ale vlastne železiarstvo. No, Oni sú súčasťou tak... toho, len toto si mi he, he, my nevšimáme. My vidíme iba tie farby a štiece, vieš. Farby štiece, presne. He, hej, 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 je to tak. A čiže dá sa povedať, že to sú tvoje najblúbenejšie kontrasty, že tie Rastislavice a ten New York, že to sú také dva kvázi čo? Čo kvazi mm -hmm. ja akoby mm-hmm. domových. Ja, to tak úplne nevnímam. Ne, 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 lebo vieš, keď Ty si akože, neviem, by to nezdialo nejak spirituálne, alebo ja neviem, vieš, keď si nejaký a vieš, máš nejaký mindset a ten mindset si všade bereš zo sebou, vieš, ja, aj keď si vrastíš, vieš, že Jak by som slúšil, stále si povie, to že keď Stále, ti ten v Andrei, stále to ten to ten Tak, o, tak isto ti budeš vytoriť aj v New Yorku, ja aby som to Ale podľa mňa to, akože, akože, ale ovplyvňuje mm, ťa to prostredie brutálne. Ovplyvňuje ma akože. to nenormálne, samozrejme. A že nie je to tak, že by som akože prišiel do New Yorku a tam, vieš, maloval nejaké mrakodrapy, potom prídem do obce a vieš, v polia asi idem. A toto ma práve zaujíma, že Možno máš... Možno trošku, hej, ale... Že máš pocit, že, že máš asi rovnaký pocit toho, ako ťa ovplyvňuje to miesto tam v, tam v Rastislaviciach a v New Yorku, alebo máš možno pocit, že viac inšpirácie zažívaš na niektorom Vieš z tých čo, miest že strašne ťa ovplyvuje, akože konkrétne tie obrazy ovplyvňuje strašne ten ateliér, že napríklad uh, ani nie, že to, čo je vonku, ale naozaj to miesto, že teraz je strašne teplo v Rastislaviciach, ja tam malujem akože len v takom prístrešku, lebo už asi 5 rokov stavam ateliér, čo furt akože odkladám, bla bla bla, a je hrozne teplo, takže malujem teraz samé také malé husté obrazy a kvôli tomu priestoru, aj kvôli tomu, že ako je hrozne teplo a že tie obrazy proste vyzerajú nejak. A už teraz, keď sa viem pozrieť na tie letá, čo som nám strávil a čo som vtedy robil, tak tie obrazy sú v niečom podobné, že sú také husté a menšie a možno také nejaké... No, prídite si pozrieť. Jasné. A... Jasne. Husté, ty myslíš, že je kompletne celé platno nie, Nie, že možno používam hustejšiu farbu. Možno aj, aj preto, že myslím. to rýchlejšie schne, alebo proste, Aha. že menšia plocha viac sa tam akože s tým babriem, alebo niečo také. A keď uh, mám úplne že super veľký ateliér, tak uh, sú také rečie napríklad, vieš, také viac akvarelové, alebo Čiže ten priestor do ateliéru sa premietne mm, aj do priestoru toho je, obrazu. Vidíš, to je alebo to je napríklad brutál. v New vieš, že často sú tie steny také mm, tehlové. Vieš, že vnú a štehlu a ja to tam ako nechávam, tak nás chváli, čiže ja si vlastne prípnem to nenapnuté plátno, ako si to môžu predstaviť poslucháči ako fakt žiba handru, že proste normálne je látka, hej, plátno je vlastne látka na stenu a potom tam malujem a vlastne za tým je tá tehlová stena, čiže sa mi to tam pretláča, akože tá štruktúra tej tehly. To je super. Že možno aj to viac to, čo je vnútri v tom ateliéri, že ovplyvňuje tie obrazy, než to, čo by bolo akože vonku. A keď si v New Yorku, si stále v tom istom ateliéri? Nie, nie, akože teraz nie som v tom istom. Väčšinou si prenajmem nejaký iný. A niekedy je to, že úplne rýchlo, že ešte to stihnem zo Slovenska a niekedy je to úplne zložité, že neviem, súd mi hádže polena pod kolena. Rozumiem. Ale akože často nejakí umelci z Ameriky, že idú proste na nejaké pobyty, že na nejaké rezidencie, že do Európy alebo niekde, vieš, čiže sú tam dva mesiace není, alebo tri, tak mi proste prenajmú ten ich ateliér, aby nebol prázdny. System Takže, film prázdnený, vymeňme si domy no, no, a tak. No, také akože. voľačo, hej, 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 že to je asi najlepšie. A ako vypúšťaš, keď si v New Yorku? Že, tak dobre, v tých Rastislavicech ideš, ideš, na turu, ideš tam, ideš na prechádzku. Som stále a... úplne vypustený, aby ja som <laughs> Ale ako máš tam, že keď si povedzme celý deň zavretý v ateliéri, tak potom, potom čo, po, čo, čo, ja neviem, ideš na drink, alebo ideš sa prejsť po Soho, alebo, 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 alebo sa okúpeš v rieke. Ty predstavuješ alebo... jak Kerry Brečov, v sex meste. <laughs> a však to není zase taká zlo idem so Samantou na drink a potom si kúpiť nejaké kabelky do Prady. nie. nie no mám pocit, že veľa cestujem väčšinou, že furt sa vozím v metre a mám pocit, že stále niekto oslavuje narodeniny a mám pocit, že v New Yorku proste každé tri dní je niekoho narodeninová oslava. Ale to bude aj tým, že si tam dlho niesi a potom keď sa vrátiš, tak sa tak tie veci tak na, na, hustia, narodiní, ne? na hostia, narodeniny sa jem na Nie tak, ale že si sa chcú s tebou vidieť, nie? Oni ti spravi, <laughs> to spravili rádosť, ale keďže si prišiel v októbri, tak... Veľa ľudí, veľa kamošov a proste stále ma niekto oslavu narodenín alebo nie, niekoho kamoš, takže, ale akože ja veľmi nepiem alkohol, takže moc nechodím na drinky, ani pomalovanie, ani počas, tak uh, väčšinou ja milujem, to je trápne, ja milujem si chodiť nakupovať potraviny do potravín v New Yorku. Prečo by to bolo trápne? Neviem, ale... koľko ľudí okolo to mňa má, no jasné, že to, sú to vôbec to no, to sú tam strašne zaujímavé tie potraviny, aj vieš, že ideš do nejakých akože latino-portorikánskych potravín, vieš, že tam si kúpiš hocičo, mrazené morské prasa alebo nejaké kaktusové listy alebo nejaké také veci. Wow. Akože dosť nekupujem, ale vidíš to tam. Alebo potom napríklad akože v Bušviku, kde som býval, tak tam úplne také totálne hipsterské potraviny obrovitánske predražené, ako hovado, akože otvorili a oni boli, že non-stop. A tam vždy hrála nejaká super hudba, proste dobré dekorácie a mám fakt rád, keď sú pekne vybalené ja. potraviny. Tam vieš, že úplne všetká zelenina, všetky listy, vieš, že tu ani proste keľ nevieš kúpiť, akože tie listy, alebo vieš, že stonkovice, alebo ja neviem, proste, hociaké veci, vieš, nejaké mangoldy úplne, alebo ah, sa mi zbiehajú slinky. <laughs> a, a napríklad tieto potraviny boli otvorené, že celú noc a mne sa tam stalo, akože zo párkrát, že som išiel z nejaké narodinovej oslavy a úplne sa tam nakupoval, vieš, potraviny, potom sa došiel v noci domov úplne, vieš, s veľkými taškami. A... Je to smiešne, že to bolo v noci, ale my sme napríklad, to teda ty hovoríš, že akože väčší extrém, že väčšie, väčšia možnosť výberu, my sme teraz, keď sme boli v Taliansku, tak akože to je. Tak talianské tá potraviny sú to osobitná sa, to kapitola. To je osobná mm. kapitola. My sme boli tak strašne dlho v tých prvých potravinách, my sme vedeli, že toto sa stane jednak môj drahý varí a je to brutálny gurmán, čiže my akože... A ešte Taliansko, proste, no, akože talianská kuchyňa. My sme len pri tej zeleninovej časti mm. a ovocnej boli je, tak dlho, že náš syn normálne na mňa pozeral, že či sme normálni, lebo že či on už proste normálne, že utečie z tých potravín. Chudačič. A také blbosti, ako presne prídeš do šalatovej sekcie, je tam 22 šalátov hej, z presne. toho 19 si v živote nevidel. Alebo taká blbosť, ako sú tekvicové kvety, ktoré sú presne v tej časti, že ty si ich môžeš obražiť, vypražiť niečo. Krásne sa o tom rozprávame, aký by bolo, vieš, že 90. rok, že práve otvorili hranice. No, ale, ale, vidíš, že <laughs> stále, stále, to, stále to tak, tak je, akuska, že tam akuska, je proste hej. také množstvo toho, ktoré je my to nepoznáme, iné. že aj, Ale vieš, aj tie etnické akože skupiny, ano. že všetci tam majú potraviny. Vieš, aj indické, aj japonské, aj proste všetky, čiže toto je super. Ale hlavne akože chodím po výstavách a aby som to teda... Zodpovedala, no? Hej, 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 že veľa úplne, to, ja sa, umením totálne. Strašnú to to slobodu tam ne? akože cítim v tom, že fakt sa môžem... Vieš, lebo tu stále niekto o niečo od teba chce, vieš, že manka, alebo frajer, alebo proste niečo, dom sa ti rozpadáva, alebo záhradu treba polievať a potom tam akože odídem. A úplne prídem a všetci, že ko, že vyzeráš nejak zuboženie, vieš. A ja, že no, tak som po lete v Rastislaviciach a ja sa tam vždy dám úplne, že dokopy, že všetci Vidíš si myslia, že sa tam nejak akože a pre mňa je to úplne mentálne wellness, akože také umelecké. Vie, Chápeš. Že, no, že úplne idem na pol dňa do muzea a v všetkých tých galeriách súkromných tam sú vieš, také veci, čo tu okolo nemáme ani v národných galeriách, akože nemyslím Slovensku, ale ani Viedeň alebo Berlín, že tam je to fakt... To prvý definoval, čo potrebujem. Mm. To je hrozné. <laughs> tak začneme tými obrazmi, že kto teba, povedzme možno aj pre nás neznámy maliar, dokáže tak teba nabiť, že to je niečo, čo sa ti, čo možno ani nie je podobné tvojej tvorbe, ani nemá nič spoločné, ale pre teba ako diváka obrazov, tak ťa to dokáže veľmi osloviť. Pre vás neznámy to bude ťažké vybrať. Uh, ale ne... uh. veľmi vtipné, Andrej. Uh, veľmi si nás uh, pobavil uh, teraz. Teda no, aby si nebol v aby <laughs> si nebol <preklapený. laughs> ale ne. Ja, ja ako, že mám na takých maliarských samcov všelijakých, takých úplne, že čo im vyčítajú, že sú nejakí mačistickí a tak, že úplne taká stará generácia, že keď ešte, a jak to mám povedať jednoducho, proste... Na rovinu. Taký, Pomysláš že taký nejakí expresívny maliari, vieš, že proste, ktorí nosili sačko a mali poriadnu bradu a fúziska a mm -hmm. vieš, úplne všetci vedeli tomu, že sú to úplne žijúce legendy a si to úplne užívali, vieš, glamúrny život a tak. To ma akože dosť priťahuje na tom, a je to ako keby nejak študovať, že tento... Tu ideu tej, akože tej žijúcej legendy, chápeš, že všetci že sa tak cenia a teraz vieš si pozerať aj tie fotky, že samé nejaké hoesky vieš, ako žuchy a tak, a v tej 80. roky, alebo že napríklad Bazelic vie, že žil na mm -hmm. taký nemecký maliar, žil úplne na hrade strašne dlho, asi 30 rokov a tam úplne vidíš tie fotky z 80. rokov, že všetci fajčili cigary a bolo to také ako, že... No teraz už by sme im akože veľa vecí vyčítali, akože v rámci, ja neviem, feminizmu, alebo hociakých takýchto akože pohľadov, že vlastne... Kožuchy brali a kožuchy, bioro, samozrejme. Bavia ma akože takí umelci, ktorí fakt sú, že totálne uvoľnení aj v rámci toho maliarského prejavu, že sú veľmi expresívni a akože ja sa k tomu nejak dostávam postupne. A potom ma bavia strašne, takže neviem, akože Julian Schnabel alebo hmm, Bazelíc. Potom ma bavia také akože ženy, ktoré... Že keď, mám pocit, že keď žena maliarka, že si povie, ako že fakt neberem ohľady že akože na nič, tak veľa žien napríklad mám pocit, že sú také, že sa obávajú, že nejak pre... Že musia s veľa vecami tak nejak akože, že, veľa mužov je takých, majú ten postoj tak nejak prírodzenejšie, že, že sú možno viac namyslení, aj keď nemajú byť na čo, ale v tej malbe to podľa mňa pomáha v niečom. A že tie ženy sú možno také, často, že sa kontrolujú, že to, že sa kontrolujú alebo že, že fakt dlhšie to trvá, než sú, že, že, že robia úplne že to, čo chcú a bez nejakých akože, e, zábran. A, a ja si myslím, že to v úmení platí tak, všeobecne. všeobecne že my, to máme, ale, my, to máme, my to máme aj podľa hej, mňa Andrej tiež, hej, že keď niekto, má to sebavedomie, tak to lepšie funguje. Proste sú tam také, akože, neviem, Maria Lásnik alebo... Miriam Kán, úplne milujem, to je taká švajčiarská umelkyňa, ktorá žije niekde tam pod Alpami vo Švajčiarsku a je to akože už taká babička, ale strašne agresívna a strašne taká akože energická, rieši vlastne utečencov a, a, a ženy a a rodení a sú tu akože strašne expresívne obrazy, ale také akože aj m, určite veľa ľuďom na Slovensku by sa zdali uh, ministerke, alebo niekomu, Jasne. že extrémne akoby, že vulgárne, alebo nejaké také, že možno aj pornografické, ale mhm. že je to strašne expresívne aj v tom, že čo to zobrazuje aj že aký je ten štýl malby, že je taký strašne drsný a dravý, akože žiaden samčí mačom maliar by Chápem. jej nesiahal, ani členky, že je to fakt frajerka. Nie napríklad ja mám niekedy si uvedomím, že akože to tak vyzerá, že táto doba, že je taká moderná, že vlastne ak sú ľudia slobodní a uvoľnení a ty zistíš, že keď sa pozrieš do všetkých tých iných dekád, že tí ľudia boli ďaleko slobodnejší. Niekedy tie hranice boli iné a proste ti, čo ich prestrelili, tak to bolo viditeľnejšie. Teraz tie hranice sú Zasa iné. Ok, nemyslí, rozumiem, že možno sa posunú hranice, čiže prestreliť teraz, ich je náročnejšie. Lebo možno alebo... máš niekedy pocit, že už takmer všetko tu už bolo. Čiže teraz ide o to, jak presne, že jak osobnostne ty to jednak namiešaš a jak ty dáš aký statement, ale principiálne vie, že... Áno, chápem, že už, oni mali ešte čo Už to bolo aj toto, ano. už bolo o Shopping Gang fucking, už tu mm. bola toto, už, už vlastne sa aj nahota, aj hento, aj toto, čiže vlastne ako to teraz ty namiešaš, Jasne, že, no aby to malo nejaký zmysel. Aby to malo zmysel, aby si spravil niečo kvázi novatorské, aby to malo umeleckú hodnotu, ale zároveň by to nebolo len A ešte aby to nebolo len o tom, že len, chceš len, prezdieť danice, šokovať, aby si sa rozhodol v 20. storočí ešte by si asi musel povedať že dobré. podľa mňa, že je strašne málo obrazov toho, napríklad obrazov Není, že vôbec. Vieš, že máš milión obrazov proste ako že ženahých sexy žien malovaných ako mužmi, alebo, alebo aj neviem, ale ako že, že ako sa fakt rodí, že to nikto nemaloval. Vieš, že preto síce je to také, že možnosť niekto si povie, že fuj na taký obraz, ale podľa mňa je to ako, že... Taký je to krásny moment, že sa rodí nový Čiže je to dôležité, lebo je to vlastne realita a, a tak. Povedň, no. som videla obrovskú výstavu uh, Vagín, veľmi dávno. <laughs> obrovskú, ale presne to je vždy to, že to všetci tak vnímajú, že ja je to šokujúci, že poštám 300 obrazov Vagín, ale ty prídeš a to... Na internete máš 300 miliónov. Presne, mám, ale tá, tá brutalita toho, že vlastne ja som tam vošla je, že Kriste, pani, že to je neuveriteľné, aké množstvo rôznych druhov vagín existuje. A teraz som si naozaj predstavila toho, tú maliarku, lebo to bola myslím žena, ktorá to robila, že vlastne ako to, kreslila a malovala, ako to rozoznávala, ako hľadala tie nuancy, že jej život musel byť minimálne rok jedna veľká vagína. Jej život bol vyslovene na piču. <laughs> že všetkých to tak akože iba šokuje. všetci hey, tam, A až vlastne som si všímala tých ľudí a samozrejme, že boli tam takí tí, ktorí naozaj prídu a riešia to, že je to zaujímavé, je to umelecké a tak. Ale potom veľa bolo veľmi takých zahambených, že si to prišli pozrieť iba z toho šokujúceho efektu, ten wow efekt, že to bolo. Ale to bolo super a bolo to veľmi dobre namalované. Napríklad mladí ľudia to majú podľa mňa oveľa ťažšie vo vizuálnom umení, lebo majú sociálne siete, majú Instagramy. A ja som vlastne na Instagrame až od 2014, že čo som bol až ako hotový maliar, v podstate už som mal doštudované práve a tak ďalej, ale že vlastne keď tí ľudia sú nonstop akože konfrontovaní s tými úplne najnovšími vecami a že každý deň to vidia, že každý deň vidia. Ako nie sú dosť dobrí. Ako nie sú dosť dobrí a ako ich kolega niekde už išiel uh, z jakej galerii super dobrej vystavuje mladší od nich, akože nie sa to deje to isté samozrejme, ale ja to akože nejak, <kým> už proste inak zvládam, ale že, že naozaj, keď som chcel vidieť nejaké umenie aktuálne alebo čo, tak som fakt, když že do knižnice a tam som si to pozeral v knihách alebo v knihkupectve, alebo akože som si klikal na internete a, a nemal som to úplne takto, že za jednu cestu vlakom by som videl, že 3000 obrazov a, a porovnával sa, že kto kde už vystavuje na akom bienále a ja ešte nie a tento už hej, že, že tí ľudia sú podľa mňa z toho trošku paralizovaní aj na tých Áno, ale to pekné, že to hovoríš o tej sociálne siete na znutia aj v rámci tej profesie, nielen v rámci vzhľadu, čo Svalou, sme to niekoľkokrát rozoberali, ale že v rámci tak tak vždy je niekto, kto to robí lepšie a vždy je niekto, kto vyzerá lepšie ako Tino. To je základ a samozrejme vždy je niekto, kto to robí horšie a kto vyzerá horšie ako Tino. Nie je hlavne, keď je niekto múdrejší a to, keď si to uvedomuješ, že... ale je, je to brutálny tlak a ja ti dokonca musím povedať, že ono to podľa mňa ide aj na nás, ktorí už presne sme prežili, že tie veľmi dôležité roky sme nemali sociálne siete Hej, a napriek no. tomu ten dopad ja ho, ja ho napríklad cítim. Len ja si myslím, že ja keď začnem cítiť pri tom Instagrame tento tlak, ja viem ten Instagram vypnúť, lebo si to viem povedať, lebo už mám nejakú skúsenosť za roky, ale ľudia to majú úplne v prdeli, to je proste brutálny heroin. Akože. akože ja som mal strašné nervy, <laughs> sa priznám tak nejak medzi takými covidovými mm, dobami, lebo vtedy som bol v Rastislavice vlastne dva roky v kuse, že aj v zime a to už mi že úplne švitorilo mm -hmm. Akože bol to aj fajn, fajn, ale aj mi švitorilo a teraz som tam maloval akože v tej šopke a úplne som videl, že ako všetci chodia na nejaké večere s nejakými kurátormi alebo že šlachtia aj tie kontakty v nejakých mestách aj, aj proste, aj umenie šlachte a ja ho vlastne sa tam nemôžem ani maliarsky rozbehnúť, akože v zime mm -hmm. v obci som sa nemohol a vlastne som uh, sa nemohol ani s nikým stretávať a úplne som mal pocit, že už mi úplne na dobro, že totálne ušiel vlák a že som už úplne Chápem. v... trdeli, ale tak nie je to pravda, našťastie klop, klop. Uh, možno by ujde vlak inokedy, ale vtedy sa to nestalo a vtedy som mal, že totálne nervy a úplne som zacítil, že ako úplne nejaká... A tak asi každý máme také momenty. Dobre, Povedať, také, že... je, také frustrácia, také, že máš pocit, hey, že, hey. že, máš pocit, že za nič nestojíš, alebo že do prčic, prečo to vieš, že to asi každý... Hovor mi o tom teraz. A ja mám... A, iak... Vieš, že sme chodili, vieš, na nejaké testovanie do radu sa postaviť, vieš, v daždi, v obci pred obecný úrad, aby nás všetkých otestovali, vieš, a potom úplne sa vrátiš a vidíš, že tam už Vieš, fur sa to tak otváralo, potváralo, ešte som nemohol nikam ísť, ale vieš, niekde už to žilo, že hej, bol to... Bol to strašne brutálny to halos, zážitok, ale tá, tá korona v niektorých veciach úplne hrozná. Príklad ja si pamätám, keď mi prvýkrát povedali, že mám COVID, že jak som vlastne ešte... A to ešte sa stala taká vec, že otvorili tie testovacie, také, že v nedelu bolo prvý deň a ja som sa v ten deň cítila zle, som bola v rádiu, som vysiela a začalo mi byť fakt čudne a boli to také nepoznané pocity dovtedy. A hovorím, ja si idem otestovať a nie, že už je otvorné, v nedelu testovacie miesto a išla som do Ružinova a tam bola tá hrstka ľudí, tam sme čakali, kým nám povedia ten výsledok toho ja antigénu. A teraz ja som tam bola a vieš ešte a ešte tak voláš s tým, s tým oným Jožom, že počuješ, že no a že dobre tak daj vedieť. A oni vieš a také no, slečna máte to pozitívne. Uh -huh. A teraz všetci tých 10 uh -huh. ľudí, čo tam bolo na mňa kože. A teraz to vidíš to zdie... strašne zvláštne pocitovo, uh -huh. že naučilo bolo nás to aj také. Uh -huh. Uh -huh. Naučilo nás to také aj nové veci, ale Ježiš, veľa nových vecí, čo by sme nechceli vedieť. Ale ja som mal COVID iba jedenkrát a to bol v najhoršiu chvíľu v živote. Ja som mal výstavu v Muzeum Benzheim v Nemecku a že wow, že prvá taká akože inštitucionálna výstava v Nemecku. Úplne som bol podstený, tešil som sa, strašne som sa na to pripravoval, úplne som si prenajal veľký ateliér, aby som sa mohol len na to sústrediť a to už bolo tak vlastne to bola taká, že jar 2022, čiže už bolo tak aj trošku po. Že už to nikto, si inak dobrý, že si no, sa až takto neskoro. No, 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 že nikto, však ja sa izoloval akože nenormálne zasa v obci, mm -hmm. ale, ale, že úplne všetci nosili rúšky, že už nikto nenosil rúšky a ja som fakt jediný, už som posmievali a tak a že sorry, ja som bol strašne dôležitý, ja mám výstavu v múzeu teraz v Nemecku, ja musím byť úplne feed a tak a potom, jak sme, už všetko bolo domalované a potom sme sťahovali vlastne z výšky toho ateliéru, lebo to bolo v Bratislave do Stislavíc, tesne predtým, ako som ja odišiel a úplne takí dvaja sťahováci boli a úplne boli, že strašne takí frajery svalnatí a pohovorí, že na rejky, zožerú 22 vajec a tak a bolo to strašne cool a to bola taká dodávka, kde sme traja sedeli a tam si to chytili. Ja som bol tak šlánutý a neviem prečo, že jeden furt tak akože pokašliaval ten bodybuilder sťahovák, ale ja som si to rúško nejak vtedy nedal a vlastne hodinu 20 sme išli tam, hodinu 20 naspäť a som potom prišiel akože do Nemecka to inštalovať. Všetko sme nainštalovali a sa úplne ču, vyzeralo to fakt, že brutálne, úplne šťastný som bol píšne a si si hovoril, že ako je možné, že takto mi osud doprial takýto bezproblémový celý proces a potom Ježiš. Som len tak zozelenal na ďalší deň a trošku ma akože v hrdielku škrabalo a ty že no, robím ti test a že nie, že určite som v pohode, jasné, že mal som najväčší úplne najtmavší červený prúžok na svete, <laughs> aký existuje Štapeš. a úplne ten riaditeľ muzea ma teda zavrel v tom hoteli, tam mi kúpil jedno grilované kúra, takéto z toho stánku, kde sa, viete ktoré, ja som tam vlastne mal úplne teplotu, vieš, že 39 a to Jedno to pečené kura grilované tam položené Či, v strede hotelovej kolkos. izby. Dobrá, domka. A tri dni som tam bol zavretý s tým grilovaným kúraťom. úplne som plačkal, tam zatiaľ moja verní sáska prvá muzeálna v Nemecku prebiehala akože bez mňa. Bolo fakt strašné. A potom som sa teda prepravil naspäť a potom ale mal to pekný koniec, lebo potom i spravili takú akože finisáž, hej, že takú žúrku ako nakoniec a prišlo tam milión ľudí a bol to ako super a všetci boli šťastní a tak, alebo úplne som si klesol na dno vtedy. To verím, to verím úplne. Ja a celá to... izba zamastená od toho a ja to úplne, že fakt zle. Ten obrázok musel byť super, inak nechcem ti teraz Vždy ako rádiť, ale koštale. podľa mňa dobrý motiv na obraz. A tak stále to dopadlo aspoň dobre v tom, že napriek tomu, že to je úplne tragikomická príhoda, tak, tak, v podstate tá verný saž prebehla a vlastne je, tá výstava bola. Sice bez toho prítomnosti, presiem, presiem, ale presiem. vieš, horšie Rozumiem. by bolo paradox, keby sa zostalo 3 dní vopred a ty zrazu a nemôžeš, nemôžeš žol, to nachystať, nemôžeš to proste. A ešte je pekné, že čo si povedal, vždy strašne fascinujú, napríklad, a, a pritom to viem, uvedomujem si, aj mám tú vedomosť, že sa to deje, ale že proste takí ľudia ako teraz na teba, keď sa pozerajú teraz mladí začínajúci maliari, tak majú pocit, že bože môj, toto už je proste veľké meno, čo niečo dokázalo, bla, bla, bla. A že keď ty ako povieš, že stále, vieš, jak si zaklopeš, že, mm -hmm. že my He nemáme nikdy tú istotu no, toho, že nie. proste to bude fungovať a že vlastne mm -hmm. aj títo mladí ľudia vedia, že, že bože, ešte aj ten Andrej Duprovský pochybuje proste. He že na jednej strane je to super, lebo im to akoby zmierne ten tlak, na druhej strane je to vlastne hrozné, že vlastne hej. nemáme ako keby na čom stávať a že tým si nemôžeš vyfúknúť už, nikdy si nemôžeš vyfúknúť, podľa mňa. Iba, že dobre investuješ, Andrej, ale úplne v inej branži, podľa mňa. Hej, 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 investujem. Akože to som chcel povedať, že mám taký pocit, že teraz, že tento rok som si trochu akože užil nejaké Vavríny. Dobre, všetko super. A že tak úplne konečne, lebo minulý rok som mal veže 4 alebo 5 výstav za rok, že ja som fakt nič iné nerobil, len maloval. A že teraz som si to tak aj uvedomil aj užil, že vlastne mám sa z čoho tešiť aj, neviem. Ja si spomenul, že máš rád hrozne to, to hubarstvo, že no. chodiť na hryby, mm -hmm. že je tak, mňa to strašne fascinuje, k tomu sme sa nikdy s nikým nedostali, lebo niekedy niekto povie, že, že budú hryby, že nepôjdeme na mm -hmm. hryby, tak ja neviem, čo sa vo mne stane mm -hmm. a pritom ja vôbec nie som taký, že hubar ani nič mm -hmm. akože, a mne úplne radosť ma mm -hmm. záleje. A vždy to. som nad tým mm -hmm. rozmýšľala, že čím to je, že či to je taká tá zvláštna vec, že ty ideš do prírody, mm -hmm. kde ti niekto dáva niečo za. Darmo, mm -hmm. Ale musíš si to nájsť. Hey, hey, hey. A že potom je to... Lebo ja mi sa kopec krastane, že my nazbieram hryby a ich nemám kedy skonzumovať Aha. v takom množstve. Mm. Ale ja keď môžem, wow. ja tam nenechám ani jednu. Je to tak vysvetli, že čo to je toto za psychológie, že čo, čím ti to, to tak isté, láka. Keď prídeš do reštaurácie o Luke da zaplatíš nie to, je, tak zožereš so, aj. Nie, nie lebo nie to sú, aj... u mňa to súvisí aj s tou prírodou. Vieš, čo no. myslím, že väčšinou si tam veľmi sám, neznášam, mm -hmm. keď stretnem ľudí vtedy, mm -hmm. neznášam, keď stretnem hubárov, ktorí majú v košiku huby, že proste to je tak, to má strašnú atmosféru. Ja, neviem, či to tak ty máš, pre mňa je chodenie na hryby, je, že ja to milujem. A milujem na hryby, ale ja presne viem, že koľko potrebujem a presne viem, že kto v domácnosti je hryby, takže sa snažím tiež v tom rozmýšľať. takže ako že ja to do dosadku nájdem, nezoberiem, ja neviem, alebo to dáme bedle naším. Dve kuriátka, tak už idem domov. Že... Hej, ale proste to, že, <laughs> že, proste, že to také, neviem, že niečo ty hľadáš. A ešte tam je taký fascinujúci moment, kedy tie oči prestanú úplne inak fungovať a zrazu to, najprv to nevidia vôbec, mm -hmm. nevidia to, neviem rozoznavať listy od hríbov ani od ničoho a potom to zrazu už vidíš. No asi to teda keď ešte stále chceš odpoveď, Chcem. tak uh, ja by som povedal, že to súvisí s dopamínom, pretože to je vlastne hormón akože očakávania, alebo vieš, že tej túžby. Čiže ty túžiš po tom hríbe, vieš, že veľa dopamínu sa ti vyplaví, potom ho nájdeš, takže zasa si nadšený človek. Áno, áno. Plus je to niečo zadarmo, plus si v prírode, čo už samo o sebe je super. Tam neviem, čo sa všetko vylúčuje, ale určite samé dobré veci. Ja si pamätám, že keď som chodil so starým otcom na hryby, že môj starý otec bol stále tak, že on nehľadá hryby, jeho tie hríby volajú. On Naozaj my sme vystúpili z auta, ale normálne, že zrazu, že pohol sa úplne nezmyselne vpravo. Onže, pokojne si vyhľadajte, my sme, my sme našli, povedzme, ja neviem, tri bedle a starý otec za 15 minút sa vrátil s plným košikom. A, proste, a my sme len videli, jak on bol taký dlhý, že len vlastne ide, to ak počúme tam... Čuch, dobrý on vlastne presne, aký by ich nacítil, alebo čo, že to bolo úplne neuveriteľné, že my sme strašne obdivovali, že to je perfect, to on mal proste nejaký, nejaký úplne. šiestý zmysel, perfect, že proste ne. vedel, kam ísť. Potom som mala ešte takých kamarátov, ktorí tam radi chodili kvôli tomu, že sa vždy urobil proviant, takže najšte, najlepšie bolo proste po tej ceste si niekde sadnúť a otvoriť ten, tie chlebíky a tak, takže chodili na hryby kvôli jedlu. Ešte vy? Nie, nemyslím teba, ale že by sa to tiež podľa mňa Jasne, páčilo, že... lebo to inak chutí, ale podľa mňa tie hryby sú fascinujúce, že je to naozaj niečo, mi veľmi, chutia. veľmi špecifické. Hej. Hej, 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 Aké sú iné druhy umenia, ktoré teba dokážu inšpirovať a ktoré ťa dokážu fascinovať, okrem teda samozrejme toho výtvarného? Že čo, keď si spomínaš tie galerie, múzea, je ešte niečo v New Yorku, že povedzme chodíš do divadla alebo chodíš na operu alebo na balet, že čo ešte ťa tak dokáže poukriať? Chodím vždy aj do filharmónie, keď niekde som tam mne nenormálne. Len nesmie mať vtedy nejaké akože duševné trápenie, lebo tam vlastne sedíš akože dve hodiny bez, bez mobile, bez žiadnych akože vnemov vlastne ani tie vizuálny akože pohľad na ten orchester sa ti už zunuje, čiže tvoj mozog úplne začne nám chodiť všelikade. Takže hudba. Takže hudba to je jasné, aj aj populárna, aj aj vážna aj. Takže ale keď si sa pýtal na ten New York, chodím aj do divadla, ale to skôr na Slovensku, než než v New Yorku. Všeličo, a filmová aj filmová tvorba, tajne, aj filmová tvorba, ale Hej. akože ja nemám Netflix, a nie nič mm -hmm. doma, to fakt neznášam. Tak to je super Škodá, ale posledná otázka, vlastne tá rubrika je, že či máš nejaké odporúčanie nejakého filmu? No ja mám, ale nie nie je to, na ja film. No odporúčanie, filme. že nie je to, akože ja do kina, akože ja chodím do kina, normálne, že do Nitry idem tam do veľkého kina, pekne sa oblečem, kúpim si vukance a... Môže to môže kino? byť, môže to byť televízia, môže to byť aj presne kino, ale je naposledy niečo, čo si videl alebo čítal, ale môže to byť pokojne kniha, čo... Uha. akože filmové typy úplne nemám, lebo neviem, čo teraz ani dávajú v kine, ale začína sezóna, takže hrozí sa teším na uh, toho Jokera z Lady Gagou mm -hmm. A teším sa aj na nový album Lady Gaggy. Máš ju <laughs> rád, hej? Hej, mám ju rád, hej. Chodíme na všetky koncerty a tak. Wow. Ale vlastne v New Yorku som bol aj na, Madone, Madon teraz na tom Celebration. A jaké to bolo, prosím no, brutálne. Najlepšie na svete to bolo, ja som sa úplne obával, lebo som bol aj na tých predošlých turnoch aj v 2006 na Confessions alebo hozi čo to som bol ešte stredoškolák a bol to fakt super akože dramaturgicky nenudil som sa ani sekundu a bolo to strašne dynamické. akože Ako že... mala na záver keď hodnotila to to, post, to... no neviem neviem kto to bol hey, nepoznal to mala som Aleže hey, mala nejakých zaujímavých hostí hej, hej, a neviem neviem kto to bol A dalo sa na ňu pozerať Dalo sa veľmi podľa lebo mne sa zdá že ona mala také veľmi zlé obdobie asi dva <laughs> hey. roky späť, že to tak sa nejako deformovalo, ale teraz sa mi no, zase zdá, že je to lepšie. Že ja je... mám pocit, že to je úplný marketing, lebo nikto sa nebude zdieľať hlavne na TikToku, akože dávala tie mimozemské, taká akože Madonna okienko, ale vieš, že dávala tie akože mimozemské TikToky, že hey. kde, vieš, bola tak, že aha, vyzerám fakt mimozemský, vieš, že žiadne obočie a tak, áno, áno. že aby to ešte, tak podľa mňa to bolo úplne kvôli tomu turné, že aby z to ja, ľudia preposiel, ale bol akože tento báz okolo toho. Môže Asi byť, lebo už... potom som videla z toho turné nejaké fotky a ona je... vyzerala úplne, Odo o lepšie ako na hey, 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 takže neviem. podľa že... mňa to bola akože stratégia určite, ale teda určite nevieme. A no bolo to super, akože strašne dlhé lísky, ty kokos, ja neviem, akože viac ako tisíc dolárov to bolo a nebol som ani nejaký extra blízko, ale bolo to, vlastne, ešte bolo to vlastne deň po mojej verných sáži, čiže čo som tam mal v decembri, čiže to som si teda dal za odmenu, akože po tiež veľa práce a verňoška a veľké uvoľnenie a večer Madonna, akože wow, super život. A... Od Lady Gaga si videl aj v Las Vegas tú show? A nie, nie. Lebo to by to som chcel vidieť je. strašne, lebo ona tam spieva moje také tie obľúbené, také tie Šeličo, jazzové hey. štandardy a to mambo italiano a to tak ďalej. To tekne. musí byť ako, že nie, že by ma jej hudba nebavila, tiež ma baví, ale tuto je proste tak naozaj naoblečená a je veľmi málo takýchto slavných spevakov, ktorí sú schopní spievať mm. tieto jazzové štandardy na takej hey, úrovni, hey. lebo tým, že ona je výborná spevačka, tak to by som naozaj chcel ako keby vidieť. Je dar. Je, je to hey. A knihu si teda našiel nejakú Napríklad posledné pohľadenia. Aha. Od Kiersty Ann Finsen, mám to tu napísané to je veľmi zaujímavá kniha z vydavateľstva Brak o, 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 jednej takej o, starnúcej žene, ktorá vlastne už sa blíži k záveru svojho života a vlastne úplne opisuje tam všetko, ako je všetko robí problémy, ako že tie úplne bežné veci, o, ísť neviem dole do kaviarne, neviem čo, ľudia tam umierajú, rovesníci, ale ona vlastne započne taký, ako že cez internet a potom aj na život takú, ako že nejaký románik s takým ďalším, ako wow. veľmi, veľmi starým mužom. Veľmi zaujímavé to je a ma to tak akože skonfrontovalo s tým, čo ma asi čaká, dúfam, staroba. <lýdujem> takže je to fajn, že sa akože nad tým zamysleť myslím a že sa to číta veľmi dobre. Števko, ty máš čo? Vieš čo, ja nemám tentokrát nič, lebo ja som bol zavretý na chemickej škole v Banskej šťavnici a skúšal som, skúšal som a jediné, čo som po večeroch pozeral, boli všetky možné dokumenty o Aspergerovi Krasná, a autistoch, takže to neviem, ide či, ide či úplne... Si túto, vlnu, to, to si túto, to... túto vlnu? Čo chápem, samozrejme. V rámci štúdia, takže vlastne mimo toho som nemal šancu vidieť niečo. Ako si postúpil? Myslíš, že si našiel, čo si chcel? Neviem, strašne treba nájsť v tom, keď človek stvárňuje Aspergera, takú tu, taký ten kompromis medzi tým, že ty uh, musíš aj brať do úvahy ten priestor a ten priestor sú štvormetrové e, obrovské proste stropy. Ten zvuk sa tam stráca, nie je to divadelný priestor, takže ja napríklad nemôžem, lebo niektorí aspergeri sa prejavujú tak, aspici teda, ako si hovoria, že rozprávajú takto, vlastne jedno a takto a to vlastne môže byť zaujímavé na kameru, ale ja s týmto nemôžem pracovať. Čiže musel som nájsť aj také kompromisy medzi kvázi umeleckým nejakým vyjadrením a medzi tým, ako to v skutočnosti vyzerá aby to pôsobilo, že to je autentické, ale zároveň je to divadelne únosné, pretože ja nemôžem to tam úplne... Ako Veľmi kým... dobre, že to hovoríš, aby si sa znemal, že ale vieš, on to vôbec, že on bol úplne extrovertný Asperger a zrazu budeš mať oné kritiku, jak prasa a vlastne to je presne to, čo sa hovorí, že v umení a v televízii ani vo filme ani v divadle nehráme úplne presne ten život. To on je vždy nedám. trochu upravený a veľa ľudí tomu tak trošku nerozumie. Ale a ty Ja som, mám teraz normálne čo, až nie som úplne taký fanúšik Nikol Kidman, tak s ňou mám teraz také, také dva týždne. Dopozerala som celú druhú sériu Big Little Lies, tie sedmilháršky to unazalovali, alebo Malé veľké lži. neviem, viem, že jak bola tá prvá séria, tak sa mi to veľmi páčilo a táto druhá séria myslím, že nezaostáva. Najmä k tomu, že tam je Meryl Streep, ktorá to Ja to neznášam glorifikovať už týchto veľkých ľudí, ktorí sú už nepotrebujú, ale to je zás taká postava, ona je, aby som ju tak kopla do zadku a tak je zároveň strašne rozumiem, vynikajú úplne, Zas, mám pocit, že inak hrá, inak hrá, proste je vynikajúca, oni tam všetky dobre hrajú, takže to. A potom mi bolo z niekoľkých strán odporúčený taký seriál, krátka taká miniseria, myslím, že 6 dielná, s Nicole Kidman a Hugh Grantom, čo už je asi 3 alebo 4 roky stará vec, myslím, volá sa to, že měla to viedieť, alebo Undoing, tak sa to myslím volá v angličtine. A je to o psychopatickom narcisovi, čo je jedna z najhorších diagnóz, ktorá totiž to nie je na začiatku viditeľná a trpí ňou veľa ľudí a vy vôbec netušíte, že ňou trpia ľudia. Ja dokonca mám v okolí takého človeka, čo som po teraz mnohých rokoch a je to pre mňa strašne drásajúca záležitosť, lebo je to taká taká trošku osobná vec. A jedna z tých kamarátov mi to odporčila, aby som trošku pochopila tú diagnozu ako v takom filmovom podaní. A je výborný ten seriál celkom. Hugh Grant v inej polohe, trošku som s tým bojovala, lebo je taký negatívny, taký zvlá... ale zvláštne. A, tak, a je tam teda, oni sú mm -hmm. ako pár. Nie, Čiže... neviem, ja to mám zapísané, lebo to bolo v tých nomináciách. To... Nie, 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 je to také, že úplne by mi to odpalilo dekel v rámci toho, ale je to, je to dobré. Ja som si to naozaj pozrela najmä kvôli tej diagnoze a myslím, že ju to tam krásne popísalo, takže ako v tom áno, v tom je to super. No, dobre, Andrej, tak ti ďakujeme, že si sa takto vlakom premiestnil do tejto Bratislavy, v ktorej ešte neplnúš zostať, ale vraci, sa premeti krásny čas v Bratislaviciach. Vám pekne ti ďakujem, že si urobil čas. A ja ďakujem. Kdykoľvek počuť podcasty ZAPO, všade je s nimi aj vaša reklama. Pridajte sa aj vy a využite silu našich podcastov. My sme ZAPO. My sme ZAPO. A vieme, ako vašu reklamu dostať priamo do miliónov uší. miliónov uší. Zábavne, účinne a s presným zacielením. Vyžiadajte si svoju ponuku na obchod zavináč zábava v podcastoch podcastoch.